Priatelia, opäť v lese, tentokrát na Jelenej ruji, pozadí ručí. Niečo sa mi už aj podarilo nájsť, respektívne nájsť jelene a natočiť, ale takisto aj našiel som zhodík špicer. Pozadí trošku ručí, fúka vietor, takže nepoču dobre asi, ale ukážem vám, aký zhodík sa podaril nájsť. Pekný špicerík, nevyzerá ani obryzaný. Pekný. Super, takže ruja je zatiaľ parádna. Sice je dosť teplo na jeseň, ale ručia dá sa dačo popozerať, popočúvať. Budú aj videjka, takže máte sa na čo tešiť. Pozdravujem vás a držte sa. Idem ešte pozrieť za tým jeleňom, či sa mi ho podarí natočiť. Držte palce.